Vo vláde aj po rekonštrukcii konflikt vyvolal ho Igor Matovič. Nečakanou návštevou Moskvy a Budapešti pre Sputnik, kam nezobral slovenskú diplomáciu, ale poslanca Olano Dzierdziho Dimešiho. Spory o vakcíne Sputnik dnes objasňovala aj prezidentka, ktorá si preštudovala zmluvu. Zmluvu podľa Čaputovej treba zverejniť a Rusko nežiadalo vrátenie vakcín pre testovanie šuklu, ako tvrdil Igor Matovič. Viac dnes s Jurajom Krúpom, predsedom výboru pre obranu a bezpečnosť a poslancom Olano, vítajte. Dobrý deň. Pán poslanec, tak začneme tým Sputnikom, to je najaktuálnejšia téma. Prezidentka si teda naštudovala tú zmluvu, ktorú jej dal minister zdravotníctva, aj list Rusov, ktorý teda žiadal to vrátenie vakcín. A ukázalo sa, že teda okrem toho, že prezidentka si myslí, že ju treba zverejniť, tak povedala závažnejšiu vec, že Igor Matovič klamal, keď hovoril, že vakcíny musíme vrátiť, pretože Šuklo porušil zmluvu a testoval tú vakcínu vlastne v neregistrovanom labáku. Koho zaujíma momentálne teraz hájí Igor Matovič? Ja si myslím, že to je taká trošku hypotetická otázka, kde sa snažíte podsúvať, ako keby Igor Matovič hral na nejakú ruskú strunu alebo niečo podobné. Treba si uvedomiť realitu, aká na Slovensku je. A tá je taká, že tu máme zhruba 500 tisíc ľudí, ktorí sa odmietajú doočkovať niečím iným okrem Sputniku. A to je zásadná informácia. Ja si uvedomujem plne, že Sputnik Rusko využíva samozrejme aj na svoju propagandu. Všimneme si, že zaočkovanosť v Rusku je relatívne nízka. Za to Sputnik vyvážajú v podstate do 59 krajín. A čiže vidíme, že sa s tým snažia proste vytvoriť si určitú propagandu. A nejak by som povedal, vytvoriť taký narratív, že Rusko nie je len o vojne a o zbraniach, ale že má aj nejakú tú vedeckú bázu. A taktiež využívajú ten nedostatok vakcín, ktorý momentálne v Európe je. Pán poslanec, tomu ja rozumiem a vôbec ani nespochybnem ten Sputnik, ani to očkovanie. Ja sa teraz pýtam, že Igor Matovič za posledný týždeň zhodil slovenskú diplomáciu, na tom sa asi zhodneme, išiel do Moskvy, do Budapešti a teraz sa ukazuje, že evidentne ešte aj klamal, keď teda hovoril o pani Batevej a Šukli, že oni môžu za to, že ideme teraz vrátiť vakcíny, dokonca niekoho nazval idiotmi, aj keď nevieme, koho tým presne myslel. Spochybňuje slovenskú diplomáciu, spochybňuje slovenské inštitúcie, spochybňuje slovenských vedcov, tak sa teda absolútne legitímne pýtam, že koho záujmy teraz Igor Matovič hájí a či nehájí teda iba svoje vlastné záujmy? Tieto vyjadrenia nepovažujem za šťastné. Samozrejme, že celý ten výjazd do Ruska a do Budapešti takýmto spôsobom nie je štandardný. A preto potom môžu z toho vznikať aj určité dezinterpretácie, pretože ja to považujem za chybu, že slovenská diplomácia nebola zastúpená pri týchto rokovaniach. A vyjadrenia, ktoré, posledné vyjadrenia pani prezidentky, ktoré tu teraz máme, že čo je dôvod, prečo Rusi žiadali vrátenie Sputniku, že jedno je v liste, niečo máme v zmluve, ktorú sme nikto nevideli. A my ale nevieme, čo sa udialo na priamom rokovaní Matoviča s Kirillom. Čiže my nevieme, čo tam zaznelo a potom, ako sa to odrazilo v tom liste. Čiže toto sa vyslovene pohybujeme na tej... Tak Rusi hovorili, že ten list poslali ešte pred návštevou Igora Matoviča. Dobre, ale tak vieme, akí sú Rusi. Jedno napíšu, druhé povedia. Hej. Čiže toto je taká vec, ktorá tu zostáva nevyjasnená. A pokiaľ viem, tak ešte bude k tomu aj nejaké vyjadrenie ministra financií, aby to nejakým spôsobom objasnil. Ja som na tom rokovaní nebol. Čiže ja presne neviem, čo sa tam udialo a čo bol dôvod, alebo ako sa Rusi vyjadrovali v takejto situácii, ako to vnímali. Jedna vec je, čo poslali ako listom, druhá vec je, čo bolo na tom rokovaní. To nevieme ani ja, ani vy. A bohužiaľ ani naša diplomácia. Preto je to, považujem, za nešťastné a neštandardné, pretože toto sú veci, ktoré by sme mali mať, v ktorých by sme mali mať jasno, kde by sme mali vedieť, čo sa deje, ako sa k tomu potom postaviť v takýchto situáciách. A teraz samozrejme nevieme sa z toho v podstate nejak vyklúčkovať, pretože musíme vychádzať z toho, čo je v liste a zároveň aj, čo nám povie Igor Matovič, ktorý bol sám v podstate na týchto rokovaniach. Pýtam sa preto, že niektorí komentátori to označujú ako taký trucpodnik toho, že vlastne musel odísť z pozície premiéra. Ja, trucpodnik, viete, ide o to, že je to niečo, čo rozbehol. Rozbehol to vyslovene v tom duchu, že sa snaží zaočkovať čo najväčšie množstvo ľudí na Slovensku, čo je, myslím si, správne. To nikto ani nespochybňuje. Ani pani prezidentka, ani Šuklo, ani nikto. Samozrejme, že ten spôsob, akým sa to robí, možno nie je ten najsprávnejší. A on to zobral ako za také svoje, že toto je niečo, čo som rozbehol, tak to chcem aj dokončiť. A videli sme, že tam tie výhrady aj voči tomu laboratóriu alebo niečo podobné sa v podstate podarilo nejakým spôsobom nastaviť a tie látky, alebo teda tie vakcíny Sputnik, ktoré u nás máme, pôjdu teraz do toho certifikovaného laboratória,
kde by mali byť testované a podľa toho potom, keď ten certifikát bude, tak by mohli byť, mohli by aj byť používané. No ale včera minister zdravotníctva povedal, že teda nestačia len tie testy, ktoré preveria tú šaržu, ale že nepovali teda vakcináciu Sputnikom, pokiaľ si nebude istý, že to nie je zdravo závadné, a to bez povolenia EMA alebo teda dodatočnej dokumentácie, ktorú by dodali Rusi, vlastne nevieme povedať. Čiže teraz to ideme síce poslať do maďarského laboratória, kde ale urobia tie isté testy, ktoré robí Šuko, a nič viac sa nedozvieme. No, ale pokiaľ sa v tých laboratóriách zistí, že nie sú zdravotné neškodlivé, alebo teda, že sú neškodia zdraviu, že to, čo v nich je, tak tomu zodpovedá vlastne aj realite, že to, na čo majú byť využívané. Tým pádom je to už potom samozrejme na zvážení ministra zdravotníctva, aby zvážil, či už napriek tomu, že to ešte neprebehne certifikovaním Európskou liekovou agentúrou, že už sa to u nás začne používať. Vy ste sa dali zaočkovať Sputnikom? Ešte môžem dokončiť. Môžete. A potom sa k tomu dostaneme. A, viete, totižto je rozhodnutie Európskej komisie, ktoré rozhodlo, že každá členská krajina má právo na tzv. Výnimky. A to je platí. Ale veď môžete dať výnimku pohľadu. Ja sa len pýtam, že či ju teda minister zdravotníctva dá a že o čom je vlastne tento celý spor, lebo minister zdravotníctva môže aj teraz povoliť očkovanie tým Sputnikom. No, ale dobre, nechajme ja to očkovanie tak. Ja si myslím, že tento celý spor je tak trošku nafúknutý. Kým? A vôbec akože politicky sa tak trošku využíva na rôznu agitáciu. Ja to beriem tak, že čo mňa zaujíma, či je tá vakcína dobrá, či je funkčná a kedy s ňou budeme môcť očkovať ľudí, ktorí sa ňou očkovať dať chcú. A vy sa chcete dať očkovať Sputnikom? Keby na to prišlo, ja s tým problém nemám. Pozrite sa, ono v podstate, Sputnik je v podstate vyrobený na rovnakej báze ako AstraZeneca, teda na princípe adenovírusu. Pokiaľ viem, tak dokonca aj AstraZeneca je v nejakej počiatočnej fáze spolupráce s Gamalejovým inštitútom, kde vlastne skúmajú, či by vlastne vakcína od jednej a vakcína od druhej v nejakej kombinácii neboli lepšie a účinnejšie ako samotná od Astry alebo od Sputniku. Určite by to pomohlo, keby sme teda videli tú dokumentáciu, ktorú Rusi nechcú dať. Poďme ale ďalej. Nestal sa naozaj Igor Matovič nástrojom toho Ruska, o ktorom ste hovorili, ale aj Viktora Orbána pre ich propagandu, lebo to už je jedno, či chtiac, či nechtiac, ale vlastne išiel tam bez diplomácie, išiel som s poslancom Gyorgyom Dimešim, ktorý potom začal hovoriť, že Ivan Korčok je žoldnier, že spolu s Martinom Klusom sú hungarofóbi. Takže nie je toto nástrojom teda propagandy? Viete, ja si myslím, že takto to myslené určite nebolo. Ale či to takto nedopadlo? No vyvolalo to určite nezhody, vyvolalo to v podstate konflikt, ktorý sme nepotrebovali. Myslím si, že sme sa mohli tomu elegantne vyhnúť. Ja nepovažujem za správne, že sa pán Gyimesi zúčastnil týchto rokovaní. Ja neviem na základe čoho. Ja neviem na základe, čím on vlastne prispel k týmto rokovaniam. No, akým bol on prínosom? No, ja tomu rozumiem. Ale čím on bol príspevkom do týchto rokovaní, keďže tam nebola zastúpená naša diplomácia. A na rovinu hovorím, je to v podstate poníženie našej diplomácie. Je to niečo, čo by sa nemalo stávať, pretože ako tí naši diplomáti, ktorých ja považujem za profesionálov, aj tých, samozrejme aj tí v Budapešti, sa teraz môžu cítiť v situácii s kolegami alebo pri ďalších rokovaniach s maďarskými inštitúciami alebo reprezentantmi. Čiže môžem toto je nejaká vec, ktorá... Môžem dať titulok k tomuto videu, teda, že Igor Matovič ponížil slovenskú diplomáciu? Takto by som to nenazval. A kto ju teda ponížil? No, tak tam neišlo o nejaké zámerné poníženie, jednoducho išiel vlastnou cestou. Tak Igor Matovič nezámerne ponížil slovenskú diplomáciu? Ja vaše titulky samozrejme nemôžem nejako... Viete, prečo sa vás pýtam, pán poslanec, lebo vy hovoríte stále, toto sme urobili, ale to urobil Igor Matovič. No. Čiže Igor Matovič ponížil tú slovenskú diplomáciu, keď hovoríte, že sme ponížili slovenskú diplomáciu, tak ju ponížil Igor Matovič. Pozrite sa, značíte sa to celku personifikovať. Jednoducho, poviem to tak, išiel vlastnou cestou. Bez toho, aby komunikoval s našou diplomáciou, výsledky to prinieslo. Samozrejme, že to nebolo správne. Ja by som sa, tiež som pracoval nielen v štátnej správe, ale pracoval som v slovenskej diplomácii. A viem, aké to je, viem si to predstaviť, že to vyvoláva trošku pochybnosti aj voči partnerom. Čiže nie je to štandardné. A prečo je taký problém povedať, že to urobil Igor Matovič? Ale nerozumiem. Akože
Áno, veď o tom sa tu celý čas bavím. Čiže Igor Matovič ponížil slovenskú diplomáciu. Ale Igor Matovič sa rozhodol konať tak, ako konal, tým, že som ponížil. Vy ste povedali, že ponížili sme týmto slovenskú diplomáciu. To ste povedali. Dobre. A ja na to nadväzujem, že či to teda znamená, že nie. Igor Matovič ponížil slovenskú diplomáciu. Igor Matovič jednoducho nekonal tak, ako by konať mal. Či už to chcete nazvať, že ju ponížil, alebo tak že ju odignoroval, alebo že proste išiel neštandardným spôsobom, je to na vás. Samozrejme, ja vám do toho nebudem hovoriť. Vy si tomu dáte titulok, nie, nie, ja dám titulok iba taký, aký ste povedali, preto sa vás na to pýtam, že či by to bol korektný titulok, ale vyhýbate sa tomu, rozumiem. Aké zámery má vlastne v tejto menšinovej politike váš poslanec Dimeši? On je teda poslanec za Olano, pretože jeden čas nosil aj rúško radikálneho hnutia Nová jednota, vy ste to aj kritizovali, má taký pomerne tvrdý jazyk, ktorý tu naozaj od čias Jana Slotu asi ani nebol. A pri tom rúšku ste hovorili, to jeho rúško sme si všimli viacerí, vieme, že bol v kontakte s týmito ľuďmi, vieme, že s nimi komunikuje a vieme, že to nie je práve vzorný príklad budovania dobrých slovensko-maďarských vzťahov. Čiže aký on má zámer pri týchto slovensko-maďarských vzťahoch, poslanec Dimeši? To by ste sa museli opýtať jeho. Myslím, že ste ho tu mali aj v tej relácii, tak ste s ním o tom mali diskusiu. Ja určite nepatrím tým ľuďom, ktorí by s ním zdieľal tieto názory. A myslím si, že aj o tom celkom živo občas na kluboch diskutujeme. Realita je taká, že keď pán Dimeši má nejaké iniciatívy takéhoto radikálneho spôsobu alebo takýmto spôsobom sa snaží predkladať určité alebo dostať do popredia takéto témy, tak väčšinou nepochodí. Jednoducho nemá tú podporu na klube Olano a ani v koalícii. Vy ste povedali, že radikálne názory. Ja som sa ho inak v tomto štúdiu pýtala, že či práve nezačal rozduchávať on tú maďarskú kartu teraz len z druhej strany, ako to kedysi robilo SNS. Vy máte pocit, že zhoršuje práve tento jeho narratív slovensko-maďarské vzťahy? Určite to nepomáha. Ja mám niekedy dojem, že ide to skôr týmto smerom. Ja chápem, že sa snaží obracať na maďarského voliča, že sa s ním snaží takýmto spôsobom komunikovať, ale nie som presvedčený, že by oslovoval takto všetkých Maďarov. Čiže nemyslím si, že to je úplne najšťastnejšie a určite to nepomáha ani aktuálnej politickej situácii. Vy ste začali aj tému, ktorá vyzerá, že môže rozdeľovať aj koalíciu a teda je to emotívna téma často, a to je dekriminalizácia marihuany a ľahkých drog. Mnohým sa teda stalo to, že za jointa pre nejakú vlastnú spotrebu im hrozia tak vysoké tresty ako za vraždu Jana Kuciaka. Je to naozaj pomerne absurdná situácia, ktorá už naozaj dlho vlastne je predmetom diskusie aj za minulej vlády, aj za terajšej vlády. Ja som si prečítala teda reakcie Anny Záborskej z Kresťanskej únie a tá povedala, diskusiu o tejto téme považujeme za legitímnu, je však dôležité, aby emócie neprevážili nad faktami, drogy a ich užívanie považujeme za zlo a táto naša pozícia je nemenná, dodala s tým, že dekriminalizácia podľa nej nie je cesta. Tak už ste o tom hovorili, že čo by bol teda schodný kompromis? Ja na tom vyjadrení pani Záborskej nič také strašné nevidím. Nie vôbec nie strašné, ale že či ste dohodnutí, to, že či to bude dekriminalizácia, zníženie trestov, alebo ako vlastne, akým spôsobom pôjdete? Je to jej legitímny názor a budete asi prekvapená, ale aj zo strany tej konzervatívnej časti v Olano s tým problém nemajú. Mám celku pozitívnu odozvu, dokonca aj z Kresťanskej únie. Čiže je to všetko na diskusiu. Ono samozrejme, viete, ale ja by som to zase nepersonifikoval len čisto na poslancov Olano. Ešte aj sme rodina, môžeme mať nejaké výhrady. Pozrite sa na celé politické spektrum, naprieč opozíciou a koalíciou. Všade sú ľudia, ktorí majú takéto konzervatívne postoje a názory práve k problematike marihuany alebo kanabisu, ako chcete. Čiže toto nie je len problém Olano, ale ja som považoval za nutné už túto diskusiu otvoriť, pretože to nie je len posledné problémy alebo posledné záležitosti, ktoré sme videli, čo sa týka tých vysokých trestov niektorých ľudí, ale je to problém, ktorý v podstate tu máme celý čas. Snažíme sa mu vyhýbať, respektíve ho ignorovať. A nie je možné a akceptovateľné, aby takíto ľudia, ktorí má jednu alebo tri cigarety marihuany, to je jedno jednoducho, aby mu hrozil tak vysoký trest. Nie je možné, aby títo ľudia jednoducho sedeli vo väzení s vrahmi, aby boli tak súdení ako za nejaké naozaj vážne delikty a potom strátili nielen že roky života vo väzení, ale aj v podstate možnosť na budovanie si budúcnosti. Buďme úprimní, veď títo ľudia môžu byť aj jednoducho prínosom pre našu spoločnosť. Nesmieme ich takto kriminalizovať. Realita je ale, že
musíme robiť s tým, čo je reálne a čo je možné v našej politickej situácii aktuálnej. Dobre, čiže teraz dneska napríklad sú teda tie prípady, keď mladý muž má vlastne 12,5 roka trest, lebo viackrát za sebou mal teda pár jointov pre vlastnú spotrebu. Takže keď by prešiel váš návrh nejaký kompromisný, neviem zatiaľ aký, tak by hrozilo čo takémuto človeku? Čo si viete predstaviť, že by bolo to riešenie? No práve som chcel o tom hovoriť, že politická realita u nás je taká, že jednoducho dekriminalizácia zatiaľ nie je na stole. Ale túto diskusiu, ktorú sme otvorili, je začiatok k tomu, aby sme sa k tomu niekedy v budúcnosti dopracovali. Prvoradý cieľ je aspoň zmeniť trestné sadzby a takýchto deliktov. A ten návrh zatiaľ vyzerá tak, že, ale je to rozpracované a budeme na tom pracovať aj s kolegami nielen v Olano, ale aj v koalícii samozrejme, že v podstate sa musíme zamerať na to, aby sme vedeli definovať spotrebiteľa, alebo toho človeka, ktorý užíva na vlastnú spotrebu, pre vlastnú spotrebu a dílera. A dopracovať sa aspoň k tomu, aby to bol akože trestný čin, kvázi prečin. To znamená, že momentálne reálne vidím to, že to bude nejaký prečin, ktorý môže byť odsúdený do 3 rokov. Hej, to je podmienečne či nepodmienečne? V podstate aj nepodmienečne. Uh-huh. Iná realita nie je len, že to už sa potom bavíme o tej trestnej zodpovednosti a konaní na súdoch, kedy v podstate ten súd by sa mal prikláňať v týchto prípadoch nižšie sadzbe. A ináč, dnes sa to celku akože deje, to znamená, ja neviem, nejak verejno... Ale napríklad v Košiciach sú vysoké tresty. No, ja viem. Diferencuje sa to regionálne. Presne tak. Takže či to môže byť aj verejnoprospešné práce, pokuta, neviem, podmienka, niečo podobné. Čiže takéto veci, ktoré jednoducho nebudú znamenať to, že keď vás niekto chytí s cigaretou marihuany, tak ideš do basy. Mhm. Toto už dávno by malo skončiť a som presvedčený, že aj skončí. V čom je tá situácia teraz iná, ako keď to predkladal Juraj Šeliga, takýto presne návrh poslanecký, kde bolo zmiernenie trestov a vtedy to neprešlo. Prečo to teraz dopadne inak? No pretože to nebolo ešte odkonzultované. A ja som aj s Jurajom v kontakte v tomto a ja som sa snažil s ním o tom aj diskutovať, ale on si to v podstate chcel predložiť tak trošku ako sám. Ja to chápem. Ale tu sa nám podarilo teraz to, že máme... Toto nebolo v podstate vtedy odkonzultované viac menej. Máte predsa len, áno, na koaličnej rade. Máte predsa len situáciu inú a trošku sa tá situácia vyvinula za to posledné obdobie. Nie je to tak, že by sme s tým prišli odrazu, že na základe tých posledných udalostí, ktoré sme videli, že sme sa takto rozhodli konať. Je to téma, ktorú v podstate sme mali v pozadí už vyše roka. Ale aj vzhľadom na pandémiu a na všetky akutné situácie, ktoré bolo potrebné riešiť jednoducho, nebol nejakým spôsobom čas sa tomu venovať. A to bol možno aj taký ten vedľajší výsledok toho pokusu pána Šeligu, ale ja som s ním v kontakte a my na tom návrhu aj budeme spolupracovať. Rozumiem. Záverečná téma je ešte tá situácia momentálne vo vláde po rekonštrukcii. Myslíte si, že je pre Slovensko lepšie, že je dnes premiérom Eduard Heger? Ja si myslím, že to je v aktuálnej situácii, ktorú sme mali, bolo to dobré riešenie a ja si myslím, že toto riešenie sa ešte osvedčí a ukáže ako riešenie, ktoré ukľudní situáciu. Jaroslav Naď včera povedal, že Eduard Heger nie je šéfom Igora Matoviča, ale koordinátorom vlády. Vy to vnímate rovnako? No tak samozrejme, no lebo predsedom hnutia Olano je stále Igor Matovič. Čiže ale zároveň aj ministrom vo vláde premiéra, to je tá situácia, ktorá je paradoxná. Tak je to tak, ako to je. Je ministrom, je vicepremiérom, sedí na koaličných radách, vedie koaličné rady, čiže áno, zatiaľ je situácia takáto. Ale ja si myslím, že odvtedy, čo máme premiéra Eda Hegera, tak situácia sa značne ukludnila. Myslím si, že už nevidíme nielen nejaké zásadné rozpory alebo nejaké hádky, ktoré by sa riešili na verejnosti v rámci koalície. Takisto aj v médiách už tá situácia nie je taká, že by sa tak nejakým spôsobom záverne fokusovala na premiéra. Čiže myslím si, že aj tá komunikácia je trošku iná a to myslím si, že prináša trošku viac kľudu aj do situácie. A zároveň
aj situácia že z hľadiska pandémie sa začína lepšiť, čiže myslím si, že všeobecne sa tá situácia spoločenská bude ukludňovať. Mimochodom HNK písali tento týždeň, že na pondelkovej koaličnej rade Igor Matovič vetoval všetky koaličné poslanecké návrhy, vrátane tých z vašej strany, Olano, ako minister financií, lebo že si ich teda potrebuje doštudovať. Teraz sme mali tú epizódu práve s tou Budapešťou a s Moskvou, tak neukazuje sa týmto konaním, že ten problém tých konfliktov bol naozaj Igor Matovič? Ja neviem, odkiaľ toto HNK majú. Ja mám tiež návrh zákona, ktorý som bol dnes podať. A žiadne veto nemal. Ten zákon jednoducho prešiel koaličnou radou. Ja som na druhý deň dostal e-mail s informáciami a dnes som ho podal na podateľne. Tak formálne ho podať môžete. Otázka je, či to je dohodnuté na koaličnej rade. Tak, takú informáciu mám z koaličnej rady, že... Je čas na zmenu a sebereflexiu, hovorí poslanec Andrej Stančík, po tom, čo v poslednom prieskume teraz nedele mal Olano 9%. Čo by ste teda podľa vás v Olano mali zmeniť? To sú už také trošku interné záležitosti, čo sa týka Olano, ale myslím si, že za ten rok sa toho veľa stalo. Veľa sme si zažili. Veľa z nás je nový v politike a musíme sa s touto naozaj extrémne ťažkou situáciou aj vysporiadavať. A myslím si, že došlo posunom a dochádza k posunom. A určite sa situácia ešte bude nejakým spôsobom formovať a meniť. Ja si myslím, že sa aj zastabilizuje. Ono, robiť paniku z toho, že aké máme preferencie alebo niečo podobné, môže niekto robiť. Ja z toho paniku nerobím. Viete, poprvé je všeobecne známe, že Olano vždy počas volebných období sa pohybuje vždy na nízkych číslach a potom väčšinou vyskočí. To je jedna vec. Druhá vec je, že brať ohľad na preferencie v tejto situácii, keď musíte robiť nepopulárne rozhodnutia, sú v podstate nezlučiteľné veci. A ak by sme mali brať ohľad naozaj na percenta, tak by sme asi robili iné rozhodnutia, alebo by sme sa nejakým spôsobom snažili to možno nejak ináč posúvať do popredia. Ale jednoducho sme tú zodpovednosť nás zobrali. A za to samozrejme nesieme aj následky, ale ja som presvedčený, že situácia sa začne trošku meniť a aj potom sa situácia ukúdi. Ak myslíte, že má podiel na tom tá situácia a má na tom podiel Igor Matovič a jeho komunikácia a konflikty? Áno, je to komunikácia samozrejme, pretože v politike musíte vedieť odkomunikovať kroky, ktoré robíte. A on to prevzal v podstate všetko na seba a sa to personifikovalo voči nemu. To je podľa mňa niečo, čo nemusel, ale bohužiaľ stalo sa. To samozrejme sa potom odráža aj na tých preferenciách. Čiže je to logický následok. Bohužiaľ, takže je to vždy o komunikácii. A ja som presvedčený, že tá komunikácia sa časom zmení a bude určite lepšie. On teraz hovorí, že na ňoho lynč na Matoviča a že teda novinári ho nenávidia. Ešte keď bola vražda Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej, tak sa práve zastával novinárov a trvalo len rok, kým bol vo funkcii, aby začal mať takýto narratív. Vy s tým súhlasíte, že je to lynč na Matoviča? Viete, ja... Verím tomu, že ten rok, čo strávil v kresle premiéra v pandémii, kedy v podstate nemôžete nič nerobiť, len nepopulárne opatrenia a dostávate za to kritiku a nič len kritiku, vás samozrejme nepovzbudí, aby ste hľadali nejakú cestu a otvorené srdce k ľuďom, ktorí nepíšu vás, jak by som povedal, nepíšu spravodajstvo, ale komentujú. Ja našu tlač samozrejme čítam, ale veľmi zbežne. Ja sa väčšinou čítam zahraničnú tlač a pozerám, čo sa tam deje. Počujem a vidím tú kritiku. Ja strašne rád čítam Neue Zürcher Zeitung, Frankfurter Allgemeine Zeitung a tak ďalej. A to vidím, čo sa tam deje. Vidím, že ako to vníma verejnosť, ako to vníma opozícia, čo sa tam deje. Len je niekedy tak trošku rozdiel v tom, ako sa to podáva. A ten, jak by som povedal, ten negatívny podtón je často kompenzovaný aj určitou objektívnosťou poskytovania informácií. Teraz tomu celkom nerozumiem, čo hovoríte, pán poslanec, priznám. Jednoducho, som sa stratila. No, hovorím o tom, že viem si porovnať to, čo sa píše v zahraničí a to, čo sa píše u nás. Viem si porovnať, aká situácia je u nás, aká situácia je v zahraničí a ako sa k tomu vedia
médiá postaviť. I tam je kritika takisto enormná. Tam ich nešetria ani nejak. Len je to častokrát sprevádzané aj takým obširnejším spravodajstvom. Viete, to je napríklad, keď sa bavíme o Sputniku, to je úplne klasický príklad. Koľko informácií sa dočítate v našich médiách, aká situácia je so Sputnikom v Taliansku, v Rakúsku, v Nemecku, kde ho majú vyrábať, ako sa o tom vedie tam diskusia, ako sa k tomu stavajú či politici, alebo verejnosť, alebo médiá. Čiže toto sú také veci a potom si to porovnáte s tým, ako sa to u nás rieši. My máme tú tendenciu tak trošku byť, ale máme to možno v mentalite, byť tak trošku taký prchkejší. A tak sa to potom prejavuje. Ja vidím, že sme tu urobili viacerý chybu. Jednoducho tá situácia, ktorú sme si tu zažili za ten rok, na nás všetkých nehala stopu. Všetci sme to ťažko niesli a každý sme mali s tým, čo robiť. Čiže chápem správne, že vy trochu pripúšťate, že je tu nejaký lynč na Matoviča od novinárov? Ja to vidím tak, že robím rozdiel medzi novinármi, ktorí poskytujú spravodajstvo, a komentátormi. Ale medzi nimi je rozdiel. Samozrejme. Z podstaty práce. Čiže... Áno, samozrejme. Takže tí, ktorí by mali robiť spravodajstvo, nechaj spravodajstvo robia a nech nerobia komentáre. Uh-huh. Máte niekoho konkrétneho na mysli? Nebudem nikoho menovať. Tak vám ďakujem pekne, že ste si našli čas. Ďakujem. Verím, že sa tu stretneme niekedy opäť. Juraj Krupa, predseda výboru pre obranu a bezpečnosť za Poslanie Zeleno. Ďakujem, dovidenia. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.